Meteorológ. Čo nás napadne? Čo robí meteorológ? Ja len tak ako... Poznáme to všeobecne, buď statná rosnička, alebo doktor Ilko, nie? No. Ale ty robíš meteorológa pre nejakú firmu. Hej, no. Tá meteorológia už nie je len o tom, že predpovedať počasia, ale už sa na základe predpovedí robia aj vážne obchody. Takže vlastne firmy, napríklad, kde robím v energetickom sektore, tak sú v podstate na to odkazané. Každá väčšia firma potrebuje mať svojho vlastného meteorológa. No prosím, že to je úžasné. Obchodník s dešťem. Vlastného kuchára, šoféra, meteorológa. No. A prečo vlastne témer nemá vlastného meteorológa? Asi málo elektriky odoberá. To len kvôli elektrike, že by sme to potrebovali kvôli všetkému možnému, ne? Kvôli počasiu. Tak hej, ale akože ja kvôli čomu mám vlastne ten hlavnú náplň pracovnú, tak kvôli vývoju cien elektriky a podľa počasia. Podľa počasia, ako čože bude zatiahnuté a nevyrába solárna elektrina, alebo nefúka ale a nevytá. skôr je tam potom ten rozmer tej spotreby. Že ako sa náhle zatiahne, príde búrka, dažď. A že od toho sa mení ako keby spotreba. No úplne. No. Dosť vážne sa ovplyvňuje tá spotreba. A v podstate treba byť na to pripravený. Čiže v podstate z minúty na minútu treba reagovať podľa toho, ako sa počasie mení. Tak to je super, že to je fakt pre mňa ako veľké prekvapko. No, že meteorológia není len o tom predpovedaní počasia. Hej. Je to v podstate sledovanie od skorých hodín ešte za tmy. Človek sleduje a dosť to porovnáva aj s tou realitou. No dobre, ale ako robí meteorológ? Čo pozerá nejaké radary, mapy, alebo ide von a už mám tú skúsenosť, že asi... No, hlavne predpovedné modely. To je taká... Predpovedné modely sú vlastne fyzikálne modely, ktoré vypočítajú stav atmosféry a na základe toho určia určité zrážky, teploty a oblačnosť. Čiže toto všetko je ale nejak odpozorované históriou, nie? Ale hlavne tie modely už tak sú nastavené. Ale niekto tie modely musel nejak vytvoriť, nie? Že povedal, keď bude toľko pary, tak bude tak sú vzorce všeobecné, známe, ktoré vlastne sa aplikujú a potom sa len doľaďujú. Že aby ten model, ten numerický model, aby bol správne nastavený na tú oblasť. A má nejaký význam to, že meteorológie, ja neviem, si tatranský meteorológ, to znamená, že vieš lepšie odhadnúť počasie, alebo prepočítať model, povedzme, pre Tatry, lebo ich poznáš, alebo si tu doma, alebo vieš to isté urobiť, povedzme, pre nejaké prohorie v Severnej Amerike? No, odtiaľto z domu? Takto, sú to zase dva rozmery, lebo robie vám aj predpovede pre expedície, niekde v Himalajách, keď sú. Odtiaľto, no. Tam ťažko. Tam nie. To sa chcem spýtať, že či potrebuješ ten fyzický pohľad z okna. On je super, keď je ten fyzický kontakt, alebo keď aspoň nejaká spätná väzba od tých členov expedície, že viem, čo sa tam deje, tak je to super, hej. Keď to neviem, tak mám o informáciu menej. A potom vychádzaš z nejakých všeobecných map? Tam sú tiež predpovedné modely s menšou presnosťou. A dosť sa tam opieram o vlastne balóny meteorologické, ktoré sa púšťajú každých 12 hodín a robia prierez atmosféry. Čiže viem, aká je teplota, tlak, rýchlosť vetra, smer vetra v jednotlivých hladinách a to sú reálne namerané údaje. Čiže tam z Indie aj z Pakistanu a tých oblastí, tak sú také miesta, kde sú akože už tie reálne dáta k dispozícii. Tie staničné sú tam veľmi, veľmi málo, že nejaká meteorologická stanica, že by mala... Na Evereste je, na Twitteri sa dá sledovať aktuálne počasie. Tesne pod vrcholom. Ale taká automatická, ne? Hej, automatická. Nie jak tu na Lomničaku, že sa tam... A tak to je tiež, tu sú tiež sieť automatických. Ale chodia tam chlapi, čo by na tom Lomničaku, furt sa tam dvaja zašívajú. Ale ide o to, že tie merania sa tu robia ako kontinuálne, také, ktoré sa započali a do toho sa vkladajú aj tie merania automatické. Čiže ono je dobre zachovať tú kontinualitu toho merania klasického. Ale v princípe meteorológia je vlastne len dlhodobé spracovanie. To už sa bavíme o to už sme potom pri klimatológii. A to je zase iná veda. To je iná veda. To je dosť odlišná. Aj pri štúdiu sa to dosť odlišuje meteorológia a klimatológia. Ale
ty máš aj s týmto niečo, pokiaľ... Tak robím, hej, akože že si robil nejaké modely zaladňovania áno, hej. Tatier. Čiže aj klima... No toto by ma strašne zaujímalo teda. No, tak je to veľmi zaujímavá oblasť. Akože to bola taká moja srdcovka. Okrem toho, že ešte som sa lavinám venoval. K tomu prejdeme. Poďme najprv k tomu zaladneniu. To zaladnenie, no. Odkedy sme ho tu mali? Kedy nám skončilo? No, kedy sme tu mali prvé zaladnenie, tak to Počka, to nebolo len jedno? Nie, nebolo ich viacero. Čiže roztopilo sa, bolo... Áno. Štandardne sa označuje Biber, Donau, Günz, Wurm, Rys. Ako 5 hlavných období. 5 krát sa nám to tu roztopilo. Také niekoľko 100 000 ročné cykly. Tak potom, čo sa bojíme, že sa nám to zase zaladní, nie? Áno, akože je to paradox, ale my vlastne ako keby žijeme v dobe, ktorá nie je obvyklá pre Zem, že sú zaladnené póly. Čiže väčšinu času Zemegula nebola zaladnená. Čiže my teraz ako keby, keď sa to zoberie z nejakého geologického hľadiska, ešte stále máme zaladnenie na póloch. Hej? Čiže keď sa nám to konečne roztopí, tak bude normálny stav. No toto neviem, či toto môžeme vysielať. No, lebo sú dva pohľady, hej. Je to akože ten krátkodobý pohľad, posledné 2,5 milióna rokov. To zaladnenie sa strieda. Lebo určité cykly, volajú sa Milankovičové cykly, vlastne oni sa spúšťajú pri určitých zoskupeniach nejakých aj ako sa otáča Zemegula, akú má rotáciu, precesné pohyby, zmena excentricity, že sú vlastne pohyby Zeme, ktoré keď sa spoja do nejakej určitej fázy, tak sa naštartuje doba ľadová. Plus ešte to rozloženie kontinentov. Jak to vyzerá? Jak to vyzerá teraz? No. Lebo, vieš, prečo sa pýtal? Bol som, myslím, že minulý rok to bolo na Lomičaku, ja som sa tam stretol s tými chlapmi, aj tými, čo pozerajú tú koronu, aj tí meteorológi tak úplne náhodne. Oni hovoria, teraz to príde. Čo chvíľa je tu doba ľadová, hovorím, kedy? O týždeň, o dva, že 100 rokov plus minus. Tak teraz ideme, nie? Do nejakej... Prirodzene by sme mali, ale do toho sa teraz vstupuje aj ten antropogénny činiteľ toho človeka. Čiže to, čo sme to tu... To CO2, metán, hej, akože to do toho prudko vstupuje. No. Takže preto je to dosť teraz ten cyklus ovplyvnený touto antropogénnou činnosťou. Sa to povie vedecky. Môže dôjsť, že ani nedôjde k ďalšiemu zaladneniu? To už je podľa mňa dosť hypotetická otázka, podľa mňa ani nie, lebo tá Zem sa vždy vysporiadala aj s tým, aj keď mala veľa metánu, CO2, boli oveľa horšie obdobia. Akože podľahlo mi, lebo ako ja mám podobnú teóriu. Ako to nie je teória, to je fakt, hej. Že... A to teraz ako, to není nejaké hoaxerské, ale niekedy naozaj mám pocit, že sa to zbytočne ako preháňa. A tá Zem naozaj si vie asi viac vysporiadať tieto veci. No áno, napríklad stačí nejaká vulkanická činnosť zvýšená a tá tiež poklesne teplota na Zemi. Ako ja viem, že tá téma je aktuálna kvôli tomu, čo sa deje na Zemi, že sú väčšie prívalové dažde, sú ohrození ostrovy, že tie klimatické zmeny sú vážne. To nikto nepopiera. No jasné, že to nikto nepopiera, ale aj to, niekedy to zbytočné strašenie, že ako keby teraz príroda išla zaniknúť. No skôr to prostredie, na ktoré sme zvyknutí, môže zaniknúť, alebo môže sa zmeniť. Ale to sa menilo po posledných 2,5 milióna roka sa to... Bolo obdobia, kedy bola celá Zemegula zaladnená, boli dlhé obdobia bez akéhokoľvek ľadovca. Čiže tie obdobia v tej histórii sú veľmi rozmanité. Akože to, že nám môžu zaniknúť nejaké druhy, je to fakt, však je to smutné. Môžu zase nejaké ďalšie. Hej. A väčšinou Zem, keď dochádzalo k veľkému zániku, tak potom sa vedela reštartovať ako keby ešte oveľa väčšom rozmere. Hej. Že sú tam také pozorovania. Aj tie obdobia, kedy bolo zaladnenie, kedy boli zaladnené za tých 2,5 milióna rokov, keď boli ako vrchol doby ľadovej, tak prakticky tu boli všade ľadovce a tam, kde neboli ľadovce, tak tam bola ako keby taká mesačná krajina. Poďme teraz do tých Tatier naspäť. To posledné zaladnenie, zabudol som ten názov. Áno, Wurmské zaladnenie. Hej, to je červík. Hej, tak sa podľa sedimentov... To skončilo asi pred 10 000 rokmi.
Ale veľmi postupne, hej, že vlastne nebolo to náraz, ale ešte sa tam, ako v rámci glaciálu sú ešte štadiály a interštadiály, to sú ako keby menšie. Postupne znamená čo, že 1000 rokov to ubúdalo? Áno, no, tak 100 tisícoch rokov. alebo... Tisícoch rokov. My sme robili aj keď som ešte pracoval na prírodovedeckej fakulte, tak sme robili také analýzy beryliových dát. To sú vlastne berylium, je kozmogénne žiarenie, ktoré na nás vlastne stále pôsobí. Podľa kozmogénneho žiarenia by sme vedeli určiť vek, že ako dlho na nás pôsobí. Teoreticky aj na nás, hej. Však sme tu vystavení tomu žiareniu. No ale skôr je to otázka niekoľkých stoviek, tisícov rokov a tie sedimenty, ktoré po ostúpení ľadovca boli na povrchu, tak sme merali, alebo posielali sme to do Francúzska, do laboratória, tam sa zmeralo, aký je podiel toho berylia v tých vzorkách. A podľa toho ste zistili? A podľa toho sme zistili ten vek. A vlastne ten najstarší ľadovec, alebo takto najmladší, ktorý tu bol, my sme robili veľkú studenú dolinu, tak posedielko, tak to Ja si sedielko... pamätám, že nejak v 70. rokoch tam bol ešte. No a to boli len také firnoviska. To môžeme nazvať firnovisko. Hej. Ale ako, čo nám vyšli tie vzorky, tak okolo 8000 rokov bol ešte ľadovec v tých najvyšších pasážach. A v takom tom horizonte robili sme ten prierez, tak 20 000 rokov dozadu bol ešte Smokovci, ľadovec. Hej, čiže pred 20 000 rokmi začal ustupovať ľadovec zo Smokovca. Hej, v tisícoch rokoch, hej, to ubudalo postupne. Presne nám to vychádzalo, že to po tých tisíckach rokov ako keby nám postupne klesalo. Potom tam bol také zaujímavé miesto, čo máš aj za chrbtom, Christlovu. Je to taká vlastne z pravej strany lanovky. Je to taká veľká plocha a to sa považovalo za najväčšie jazero v podstate na Slovensku. Ľadovcové. Vo všeobecnosti v tom čase tu nebolo väčšie prírodné jazero, ako tam vlastne medzi Hrebienkom a Štartom. No a vlastne počas toho ústupu, toho ľadovca, bolo tam veľké jazero a to sa z dôvodu, asi sa nejaká hrádza prebila, tak vlastne to jazero vytieklo a už nám tam len ostali nejaké ako pamiatky, také ako sedimenty toho ľadovca, či ľadovca z toho jazera, že tam bolo minulosti. A kedy nám vyteklo? Teraz si to nepamätám, ale v tých 15 000 rokov dozadu. Mi odľahlo. By nám dávali za vinu ešte. nie, takže ako prirodzene to zaniklo to jazero, ale ako je to taká zaujímavosť, o ktorej málo ľudí vie. To som nevedel ani ja. No, a pritom tu... Vedel som, že najvyšší štít bol Slavkovský. To tiež sú také fámy. To je troška... Ale no, že takto, zemetrasením sa... Nie, ako takto poviem to troška ináč. Mohol byť najvyšší štít. Podľa toho, aký má tvar Vysoké Tatry, v podstate má takú klenbu, ktorá, keď si zoberieme, je Lomnický štít, Gerlachovský štít, sú najvyššie ako keby polohy a medzi nimi je Slavkovský štít, ktorý je síce nižší, ale má oveľa väčšiu základňu. Čiže teoreticky je dosť vysoká pravdepodobnosť, že bol najvyšší. Ale to tiež sme tam robili také modely, keď so študentmi som geomorfológiu mal na starosti, tak sme tam vlastne vypočítavali, že aký by ten štít bol, ešte by bol vyšší oproti tým ostatným. Ale do toho sa pridala už nejaká legenda, že bolo tu silné zemetrasenie v stredoveku. To som čítal v kronikách. Ale to sa, akože zemetrasenie tu bolo, určite aj viaceré nejaké, možno tu boli zosuvy v tom čase, ale určite nespadol vrchol o 400 alebo 200 metrov. Hej. To by tu boli oveľa väčšie balvany to sa muselo udiať veľmi postupne a úplne iným procesom. A ty už sme s tými ľadovcami, teda ešte sa k tomu vrátim, tie ľadovce tiež nejako obrusovali? Áno. Že oni boli vyššie, že? V niektorých miestach, ako štíty boli vyššie, no, štíty. Ale na niektorých miestach aj ten ľadovec bol dosť vysoký, že v podstate niektoré štíty boli pod tým vrcholkami. Tie najhrubší ľadovec bol asi v Bielovodskej doline a ten neviem, či 400 metrov nemal. Najhrubšie miesto. A on vlastne ten ľadovec, teda keď to ešte on bol takto z tej poľskej strany siahal po Tatry, nakončil v tom Smokovci a potom už bola... Nie, tak to boli z dvoch strán. Jeden išiel do Bielovodskej Javorovej doliny, tam bol vlastne najdlhší ľadovec v Bielovodskej doline. Čiže v podstate celé to okolie Tatier bolo ako keby zaladnené. Áno, z každej strany také jazyky boli vyplazené a plus minus sa to stále posúvalo hore-dole. No a
najväčšie Teraz zaladnenie. čakáme, že sa nám to tam zase zaladní. Hej? No, akože mal by sa. Hej? Akože všetko k tomu smeruje, alebo tie 2,5 milióna rokov, to stále sa deje. A najväčšie ako keby zaladnenie podľa tých stop, ktoré zanechalo, bolo to predposledné, Riské zaladnenie. RISS. Ono sa to volá podľa nejakých... A to bolo kedy? Teda keď posledné bolo? To bolo asi 300 000 rokov. Čiže dozadu. predposledné bolo 300 a posledné bolo 20 000. Skončilo 20 000, ale 20... začalo asi 150 000. Nechcem tu teraz trepať, ale je to Nie, zhruba to 100 000 rokov. Aby sme vedeli mierku, hej, že kde Áno, sa čiže hýbeme. 100 000 rokov dozadu ako keby začínalo to posledné. Aj, dajme tomu, že každých 100 000 ako keby rokov sa ten celý cyklus zopakuje. Hej, že zanikne nám doba ľadová, otvorí sa interglaciál a tak ďalej. Takže sa to v takých vlnách. A tu sú zachované ešte ten Mindelský ľadovec, to je vlastne hrebienok. Z hrebienka sa taký hrebienok ťaha. To je považovaný ako jeden z najstarších, ako malo by to byť tým tretím od konca zaladnením pozostatok. Čiže ale to sú už len také dohady, kvôli tomu, že aké sedimenty tam boli, že boli viac zvetrale, tak sa považuje, že vlastne z hrebienka ako ide cesta, takže to bolo tretí od konca ľadov zaladnenie. A tie štvrté od konca, tak o tom sú už len veľmi dohady, lebo predpokladá sa, že Tatry ešte v tom čase neboli také vysoké. Že ešte tie ľadovce tu neboli. Čiže tie tri doby ľadové tu sú viac menej dokázané a už tá štvrtá už som s veľkými otáznikmi, že asi to aj nebola. Ja čakám na tú 6. No. Nemusíme sa hrávať ďaleko do histórie. Ako ja tiež som zanietený lyžiar, ja to tiež mám. Máme radi zimu. Máme dosť veľký predpoklad, že by mohla prísť. Hej? No, dúfam, že ešte plus minus požijeme. 100 rokov až 1000 a je to tu. Preskočme k tým predpovediam ešte, to je také zaujímavé, k tej meteorológii vlastne. K tým jednotlivým modelom, čiže už keď sme rozoberali meteorológiu, tak teraz ako keby Tatry. Majú Tatry nejakú špecifickú meteorologickú anomáliu, alebo sú niečím ako meteorologicky zaujímavé? Najmä tým napríklad, že majú, no aspoň pre meteorológov, ktorí študujú dáta, tak tým, že je tu ten Lomnický štít, že je tam dlhodobé kontinuálne meranie, tak ako pre meteorológov je to významný prvok, to je ten zdroj dát. Hej, ono vlastne bola, keď to vznikalo, tak sa inšpirovali Rakúsko, Švajčiarskom, že tie meteorologické stanice začali vznikať na tých vrcholoch, takže sa to ako zdroj dát veľmi dobre osvedčil. Ale či je tu nejaká anomália, neviem, že býva tu veľmi zima, alebo nejaký špeciálny dážď, alebo neviem čo, že bola, 20 rokov dozadu bola tu na tá, neviem čo to bolo, hej, tá čo nám bora, tie stromy podávali. Áno, to bolo... Tak, bora, hej. Hej. Akože ono je to klasický horský masív, ktorý v podstate tie anomálie by sa dali pripisovať tomu, že je to pohorie. Hej, tak ako je aj hoci ktoré iné. Čo je napríklad na poľskú stranu viatrhalný, že je taký častejší, to je vlastne fénový vietor, ktorý, ako by sa to dalo nazvať, teplý vietor. Ale ten ide zo severu. Či odtiaľ to ide teplý tam? Či... Áno. No, ako vlastne tam prúdi teplý vietor, ale to vlastne vzniká fyzikálnym procesom pri zmene skupenstva. V podstate aj v chladnom počasí, vlhkom vie vzniknúť na druhej strane teplý vietor. Hej, že to vlastne... Našťastie na tej poľskej strane. Na poľskej. No, oni s tým dosť trpia, lebo... To mám štírku, toto je nevysvetliteľné, tam furt fúka teplý vietor. No, takže to, čo je taká... Teraz ma len napadlo, na Snežke je taká tiež, je to najveternejšie miesto v Európe. Snežka? No. To ja som si myslel, že tu v Tatrách, nie? Snežka. A dokonca, z poľskej strany vlastne je tam najvyšší nameraná rýchlosť vetra v Európe. Koľko? Okolo 200 to bolo. On tu máme 200. Viac určite. No, na Lomničakom, ale preboha. 200, no nie. 240 to muselo ísť. No, sú tu rôzne vetry, však už som tu zažil. Na skalnaté pleso chodievam často. Ale nie, teraz bez srandy, ja si myslím, že bolo viac, 200 určite muselo byť. Môžeme si pozrieť, ale tak keď
povie 200-220 už ten rozdiel. Ale určite najveternejšie je tam Snežka. Lebo je prvá od vlastne severozápadu. Je to prvé pohorie, na ktoré udre ten vietor. Hej. My už sme trošku za vetri. Hej. Už musí Tá prejsť. malá Snežka nás drží v závetri. Ten Gerlach. Tak tých pohorí je viac. No, takže čo nám tu napríklad... Čo tu máme tak, akože čím sme, tak Snežka má najviac vetra, no tak čoho tu máme najviac? Zrážok to asi nie? No tento rok napríklad bol v Poprade, bol najdaždivejší mesiac za august vlastne v histórii meraní. No, Popradu, hej. Ale to bolo napríklad zaujímavé. Ale vlastne nič tým nedokázali, teda, že čo tu je také výnimočné. Celkovo tá poloha, no. Určite tie ľadovce, že tu boli, to, že tu napríklad budú, nebol, pripomínam. Budú. To, že tu napríklad nikdy nebol pevninský ľadovec, čo zase v Čechách bol pevninský. Čo to je pevninský ľadovec? To je ľadovec, ktorý šiel zo Škandinávie vlastne až do Čiech, do Šumavy pritiekol. Oni mali taký ľadovec? No, oni mali taký a my taký sme nemali. A prečo k nám nepritiekol? Bo my tu máme Tatry a Tatry už nepustili. No, doteraz som bol presvedčený, že ten pritiekol zo Škandinávie a zastavili ho Tatry. On bol zo Škandinávie po Tatry. Áno. No áno, ale na Slovensku už Tatry ho zastavili, Tatry mali svoj systém ľadovcov. To sú vlastne horské ľadovce. A to bol pevninský ľadovec. Čiže tam máme deficit pevninského ľadovca. A tak sme mali aj v tom čase zaujímavé možno kultúry, ktoré sa tu vyvíjali, čo teraz našli v Hučivej diere, čo je vlastne v Tatranskej kotline. Čo tam našli? Tak tam našli vlastne, že tam žili právekí ľudia niekedy 20 000 rokov dozadu, vlastne v čase... Keď tu bol ten ľadovec? Keď tu bol ľadovec, tak oni tam v tej jaskyni žili a to bola obyčajná jaskyňa, kde si chodili z lendaku opekať a zistili, že tam vlastne je staré osídlenie ľudí, že tam žili, tak tam našli rôzne... No, to archeológovia... Tak povedaj, možno nejakého dinosaura nájdeme. Mamuty. Ešte čo máme napríklad zaujímavý jaskinný systém v Beliankách, čo je mesačný tieň. Ty ježiš, mesačná jaskyňa tu bola. No, mesačný tieň. Veríme tomu? No, mesačný tieň sa to volá preto, lebo vraj tí, čo ho našli, Igor Páp, taký jaskyniar z Liptova, on tam, že objavil tú dieru vtedy, keď mesiac zasvietil tam večer a objavil tam vchod. A je to niekoľko kilometrov, neviem, či až do 20 kilometrový taký systém. Už možno aj Demenovskú dolinu, keď zistia prepojenia nejaké, tak možno aj Demenovskú jaskyňu to ešte tromfne. No. Ale to nie je sprístupnené. Nie. To len jaskyniari. A tam našli vlastne, čo tam žili jaskyňné medvede. A mamuty tam ani neboli až tak. Nebolo tu čo jesť. Mamuty tie tak v Krakove našli. Tam bola nejaká jaskyňa kanibalov. Tam zistili, tam našli nejaké, tiež z toho obdobia zaladnenia, že tam našli lebky ľudské rozbité a zistili, že, alebo tak predpokladajú, že tam vzniklo nejakej masovému bytiu. No, už aj tí vráťme sa k meteorológii. Dneska všetci sme zbláznení do všetkých predpovedných apiek na mobile. Žena sa ma pýta, pozri, ako bude. Ja viem, že pozri z okna. že ako je vonku, teplo alebo zima? Viem, že pozri z okna. Normálne už dneska nie sme ochotní veriť tomu, čo cítime, ale sme ochotní veriť tomu, čo vidíme v mobile. Majú tie apky nejakú relevanciu, akože výpovednú hodnotu sú, dá sa na to akoby spoľahnúť, jak to funguje? No ja by som zase to trošku rozdelil na aplikácie a modely, lebo aplikácie vychádzajú z nejakom modelu. Niektoré z lepšieho modelu, niektoré z horšieho modelu. A ide o to, ako si to človek vyberie, že či ten model, ktorý tá apka používa, či je relevantný, alebo nie. Tak sú také aplikácie, ktoré podľa mňa, akože bez nich sa človek, keď chce napríklad nahoriť, však vodcovia by povedali, oni sa proste musia tým riadiť dennodenne, lebo
nemá sa o čo až tak oprieť. Ako mne často mám telefonáty skoro každý deň, že ako bude, že chcú ísť na gerlách, na lomničák, že či. Väčšinou mi volajú, keď má pršať a oni chcú ísť na túru, že aby som im to odovril. a akože to mám najčastejšie, že povedz nám teda, že to tak není, ako to vyzerá v tej aplikácii. Takže vtedy to... No a to sa pýtam, že či... A niekedy sa dá nájsť. Ako musím povedať, že sú vlastne tie apky alebo tie modely, nie vždy všetko zachytia. Tie platené, čo sú drahšie, tak tie by mali byť. Sú napríklad synoptické situácie, keď sú dve vzduchové hmoty nad sebou. Hej, a vtedy aj tie modely sú zmetené. Hej, že častokrát ukazujú nezmysly. A to ten meteorológ vie, že je taká situácia, ktorá je ťažko pre ten model pochopená a on sa vie do toho žiť, teda, že ako by to on ináč premodeloval. Hej, že na tom je napríklad veľmi taká nápomocná, alebo pre nich viem vtedy poradiť, že teda, keď ukazuje mu tá aplikácia samé oblačíky, dážď, tak ja mu poviem, vieš čo, nespoliehaj sa na to, lebo teraz je to veľmi málo pravdepodobné, že to tak naozaj bude. Takže akože teraz, čo bude napríklad obdobie týždenné, tak už bude stabilnejšia situácia v atmosfére. Tak aj tie apky sú na to také dobre nastavené. Hej. Ale tento rok bol taký, ne? Divný ten El Niño, alebo jak sa to teraz El hovorí. Niño, hej, no. No aspoň ja teda nie som, ja som taký meteorológ amatér. Tu už sa bavíme teraz zase o klimatológii. Je to zase klíma. Takže... ale v auguste toľko pršať, to si nepamätám moc. No, hej. No to, čo som aj vravil teraz o tom Poprade, že vlastne bol najdaždivejší. V podstate Búrky v auguste moc nebývali, ako bývali skôr v júli, kedy bolo viacej vodných pár. Júl je najbúrkovejší. Teraz august ešte pred týždňom pomaly bolo. No ten 6. august tu bol vlastne jeden z najdaždivejších dní pre Poprad, čo namerali stanice. Tam, nechcem trepať, nejakých 80 mm zrážok bolo v Poprade a bolo. A tie búrky tu ten august vlastne vytvorili taký ako nadpriemer zrážok. Že nebolo to kontinuálne, že by teraz pršalo celý august, ale pár búrok nám urobilo. A je to také, že vypršalo sa v auguste, už nebude snežiť v januári? Nie. To neznamená, že keď sa vypršalo v auguste, že už sme splnili limit a do konca roka už nekapne nič. Nie, to by som sa takto neobával. Ono je to, keď sa robia nejaké prognózy na zimu, tak je to dosť také bosoradstvo, čo často... často také tie noviny, ktoré sú bulvárneho typu, to radí. To vidím. Je to číta. V jeseni bude táto zima, bude extrémna. Oni si podľa mňa hodia mincov a povedia, buď bude extrémne suchá, alebo bude extrémne teda snehu a mrazy a silné. A to... Takže keď by si to mal predpovedať, táto zima bude aká? No ja verím, že bude extrémna. Túha, extrémna. Tak bodaj by, no. Akože práve tie klimatické zmeny spejú k tomu, že tie zimy nie sú také... Hej, tá klimatická zmena viac pôsobí na zimu ako na leto. Hej, keď to tak máme globálne vziať, že tie zimy sú miernejšie. Hej, to sú v podstate také už odsledované. Ja skôr vnímam také, že je zima, nie je zima. Je zima, nie je zima. Niekedy bolo. Keď začala zima, tak bola zima až do marca. Ja si pamätám, v 2002, keď som na vysokú školu išiel, bola v Žiline pol roka snehu. No. Ja som ako rodák zo Žiliny, tu som sa prisťahoval, tak... Od pol roka, ako začal v novembri, tak v máji skončil sneh. V 2002, keď sme boli majstri sveta. Také už nemáme. Teraz je zima, teplo, zima, teplo, zima, teplo. No, hej, je to také, no, dosť sa to ťažko. Čo toto napríklad tento vývoj, ktorý nastáva v tomto robí napríklad niekedy, alebo ináč to poviem sa, počasie predpovedalo, alebo na predpoveď počasia fungovali pranostiky. Čo to robí s pranostikami, tieto klimatické zmeny? Platia ešte? No, platia. Nevznikajú nám nejaké nové pranostiky? Sa volá singularity, to sú vlastne ustálené počasie, pravidelne sa opakujúce. To sú tie pranostiky, o tomto sa bavíme. No sú, ale by som povedal, že možno také tie zimné, napríklad trojkráľové ochladenie, alebo novoročné ochladenie. To stále zostáva, hej? To stále viac menej ako keby zostáva, ale možno nie v takej miere sa to neprejaví. Hej, že Katarína
Na blate... To už moc neplatí. To už je všetko na blate. Hej, a tá zima nezačína tak ako... My sme potrebovali, keď tá zima naozaj začala v decembri. My sme mali na Vianoce ako teda zimu. Potom ešte existuje druhá možnosť, písať do Vatikánu, že či by Vianoce nedali niekedy v januári, keď máme istotu snehu, lebo klienti si to vyžadujú. No my sme túto zimu ináč Vianoce strávili v Čírku. No, Vianoce, medzi sviatkami. Hej, sme tam lyžovali. Nebol tam fen? V tom čase nie. No tak potom prišiel. Ale práve tam, možno potom neskôr. Hej, tam sa roztopilo všetko. Ale ako... To je naše poľské stredisko, pripomínam. Hej. No, lebo však máme tie sezónky, tak vyberáme potom. Takže nejaká nová pranostika nám napríklad ako nevznikla? Niečo, nejaký nový úkaz sa nestal? Asi takto narýchlo by som... Vždy, keď chcem ísť na dovolenku, bude pršať. Jaj? Hej, no tak to každý mi hovorí stále. Ináč, no, toto musím povedať, že v tomto prípade nám robí SHMU ako medvediu službu, ak sa povie, lebo ty vždy povie, bude silný vietor, toto, neviem čo. A vždy to pôjde na víkend. Hej? A tí klienti, ak hovorím, dneska pozerajú viac na tie apky a na tie SHMU, jak veria vlastným očiam, alebo ide na toto. Nie, bude pršať. Ale a toto neprší. Ani zle. Toto robí zle všetkým, čo tu podnikajú v Tatrách. Hej. No. Či od vodcov, sprievodcov, požičovne, reštaurácie sú ešte radi, lebo tam tí ľudia prídu. Ale keď niekto chce ísť do hôr, tak aj chatári, však povie Tomáš Petrik z Vrnčalky, že keď má predpoveď, že bude pršať, tak mu tam ani noha nepríde. Ale na just, a na just to na víkend takto akože... My si musíme prisahám, ideme si zriadiť funkciu dvorný meteorológ. A náš meteorológ bude vyhlasovať, aké bude počasie. Poďme teda skúsiť predpovedať túto zimu, jak to bude. Tak príde meteorologicky nejaký model vyťahni. Ale taký fajný, hej? No tak v decembri... Príde zima. Už v novembri už začne snežiť. Nie, ale ale bez srandy, však bolo 5 rokov dozadu. Bol brutálne november, taký zasnežený, však na všetkých svätých nasnežilo, že my sme naskiaľ pochodili už. Už bolo snehu, že sa dalo chodiť v dolinách. A potom zase december sa pokazil. No, ja stále naražam na ten El Niño, teraz to všade čítam, že tento rok je nejaký ten úkaz. El Niño a La Niña je potom ochladenie, hej, akože... No, ale čo by to mohlo znamenať pre tú zimu? Toto ma zaujíma, že bude viacej zrážok, ale... No takto, ono to El Niño je strašne spojené, ono sa to týka Pacifiku, hej, Tichého oceánu, ale ako je to najväčší fenomén, ktorý sa považuje ako za riadiacu jednotku celej klímy. Čiže keď má určitý stav El Niño, tak potom nás viac ovplyvňuje, sa to volá NAO, severoatlantická oscilácia, NAO plus, NAO minus. A ten je ovplyvňovaný El Niñom a on následne potom ovplyvňuje Atlantik a Atlantik ovplyvňuje nás. Golfský prúd. A čo nám hovorí NAO, Severo-North Atlantic Oscillation. Musel by som si pozrieť, že ale podľa všetkého, ak nastáva fáza La Niña, tak v tom prípade všetko ide do tých zápornejších teplot. Hej. Čiže El Niño je globálne oteplovanie. Ale to nehovoríš, pretože som ťa sem pozval. To je ako pravda, hej? No tak áno, keď je La Niña, tak je to pravda. Ako je to hľadiska globálnej situácie. La Niña naštartuje tie skôr ochladzovacie procesy, tak by sme to mohli nazvať. Hej. Aj to, že sa ten golfský prúd napríklad tiež sa skracuje, tá jeho dráha, čo by pre nás malo byť... Zanára sa ten golfský prúd už troška? Ako keby sa skracoval, že už nejde tak na juh, ale skončí dráhu. Lebo to som počul, že vlastne globálnym oteplovaním by sa mohol nejak zanoriť, skrátiť. No v Európe sa tým pádom môže ochladiť. Že? Áno. Ono aj v minulosti boli také situácie, keď som tú klímu študoval, lebo dajú sa získať rôzne analýzy sedimentov v oceáne. A boli také obdobia, kedy Európa bola chladnejšia oproti zvyšku sveta. Že sa oteplovala a dávalo sa to väčšinou, že to má na svedomí golfský prúd. Čiže ak sa nám golfský prúd skráti, bude sa znižovať, tak tým pádom príde k nám menej vlhkosti, menej zrážok. Počkaj, to mi zase nevyhovuje. Ako vlhkosti nech je dosť, hej? Nech príde zima. Tak však sa zasneží, nie? Tak.
Potom v poriadku. Kúpiš elektriku. Výhodné. Výhodnejšie. No a potom sú ešte také víry, čo sú arktické víry, ešte tie ovplyvňujú. Ako náhle sa nám meandruje, sa nám vytvára nad Arktidou určitý vzdušný vír. Hej? A ten vlastne nám uzatvára systém a chladný vzduch ostáva na Arktide, hej? Na severnom pole. A ako náhle sa začne narúšať tento vír, tak začne ako keby ten studený vzduch sa stekať. vyleje niekde. Vyleje sa. No, vždy to ide na Ameriku. No, Kanada je... Posledných 5 rokov len na... Hej. Tak vidíš, že sleduješ tieto... Z toho žijem. Tak čo mám sledovať? No, hej, je to tiež ďalší fenomén, ktorý je pravda, že viac sa na tú Kanadu vylieva, ale to sú teraz, súčasný trend. Ale ten trend nikto nemôže povedať, že sa zase neobráti. Však tie cykly vo svete majú 10-ročné cykly, môžu byť 15-ročné cykly, aj je cyklus, sú aj slnečné škvrny, majú určitý cyklus. Že tie cykly sú z každej strany nejaké a ide o to, že ako to zapôsobí. My často len analyzujeme to, čo vidíme. Že sa ukazuje 3-4 roky také, tak všetci už teraz sa do toho vrhnú a berú to ako... Jasne, všetci sme múdri. A všetci sú jak už... do hokeja, futbalu. Ale to je v tej vedeckej sfére. Ako keď to vidia, keď sa sleduje nejaký trend, tak niektorí sú takí, ktorí sa skôr nechajú poblázniť tomu trendu a začnú sa viac tomu venovať. No. Som to nemusel povedať. Ako ja si myslím, že ja zo svojho profesného hľadiska sa nesnažím zapadnúť s nejakým hlavným. Takto sme dvaja, ja tiež idem proti prúdu. Nechcem ísť zase úplne proti prúdu, ale proste tak nájsť nejakú strednú... Zdravý rozum. No. Zdravý rozum, akože neomýlať všeobecné pravdy. Práve, no. Ešte by som jednu tému nakopol, alebo otvoril, sme to tak troška sa toho dotkli, sú tie lavíny. Hej, to je tiež taká tvoja doména, alebo jak by som to povedal. Tak povedz nám niečo o tých lavínach. Lavíny? Je to spontánny pohyb masy snehu. To som nevedel. Po sklone 30 stupňov. A teda aj viac, aj menej. No, tak lavíny a Tatry, alebo... Lavíny a Tatry, dá sa to predvídať? Hej, dá sa to. Tiež sú na to modely, tak ako sú meteorológy modely, sú aj na lavíny modely. Tieto v podstate nie sú až také bežne používané, ale modely vlastne na to sa dajú využiť. Skôr sa to už viac empiricky predpoveda. Že vlastne podľa toho, ako nám nasneží, kde nám fúka vietor, kde je záveterná strana, tak podľa toho už sa predpokladá, že kde tie laviny budú viac padať, kde menej. A podľa množstva snehu... Tak zase poďme tak od vedeckého k takému populárnemu. Ktorý je najviac lavinovzný snah v Tatrách? Ja som robil ináč takú štatistiku. Mám to tak nejako keby odklasifikované. Ide o to, že či najčastejšie, alebo najväčšie, alebo... To k tomu prejdeme ešte. prejdeme. Najčastejšie. Kde to padne určite? Kde to padne určite... Tak tu napríklad ten cmitier v Skalnatej doline. Medzi Lomnickým, Kežmarským. Tam to aj sledujem z balkóna často. Pozeraj, prosím. Pozerám, sledujem. Tam to padá a tento rok dokonca tam spadla jedna veľká lavina, že prešla aj plesom. Áno, jasne. No to bola vtedy tá štvorka. Túto zimu. Takže vtedy to prebehlo. A je to taký svah, že... To máme krásne zasnežené a žijeme do júna. No. Tak ako nebytých lavín, tak asi to Skalnaté neližuje. To je na prírodnom vzťahu vlastne. No a Lomnické sedlo tým, že už sú tam lavinové zábrany, tak je dobre na tom celkom. Však sú tam aj tie odpaľovacie rampy, čiže to má viac menej takú dobrú ochranu. No, keby neboli, tak určite by to bolo jedno z takých tých svahov, ktoré sú často. Lavinosť. No a teraz keď o tej veľkosti sa bavíme, ako tá najväčšia lavina, kde... Tak tá Žiarská dolina, tá je taká, tam ako súbor viacerých lavín to bol, že nebola to jedna. To bolo tak 2 roky, 3 roky, čo tam padlo, že 12 metrov. Nie, to už bolo... To dávnejšie? 2005
10 rokov určite. Tedy som ešte na vysokej škole a už som Ja nejaký si ten tak ročík. pamätám, že tam tak padlo, potom sa tam ani nedalo. Hej, on celý rok tam vlastne ten sneh ostal. No. Čiže to bolo tam také lavinozné. Ďalej, ako tie vysoké Tatry sú z hľadiska, keď bereme celé západné Karpaty, čo som vlastne aj mapoval, tak vysoké Tatry plus oblasť, ako je tá Žiarská dolina a plus oblasti Chopku, no tak tam tiež, tam do tých kotlov, že je to také tam lavinoznejšie. A tam zase sú menšie laviny. No len ako pre tých freeriderov to stačí. Aj malá stačí. No. Bez idola mať. Hej, no. Ako na tie kurzy lavinové, keď príde freerider, tak on chce počuť, že môže chodiť hoci kedy, hoci kde. Oni sú taká zvláštna sorta. Že nechcú bezpečne, ale chcú chodiť. Zase chcú počuť, že je to v poriadku. Áno, že chcú to od niekoho počuť. A práve vtedy, keď to je najhoršie. No, ináč to je hrozné. To je ako, že každým rokom je furt niekoho zasype. Ja som prekvapený, že častokrát akoby profesionálnych lescov, alebo čo sú ako nezodpovední, nevedia to akoby odhadnúť, alebo... Tak hej, počul som viaceré prípady. Takto, no, ja vždy hovorím, že lavina človeka nezasype, pokiaľ podceňujem, dajme tomu jednu vec. Hej. Ono je to väčšinou súbor nejakých viacerých faktorov, ktoré ten človek podcení počas toho dňa, prípravy. Že ako keby, keď už sa tomu venujem, chcem ísť bezpečne, tak s veľkou pravdepodobnosťou aj pôjdem bezpečne. Ak dodržím také tie zásady, čo sú. Ale mám pocit, že často ľudia chcú tlačiť na pilu, že radšej... Za každú cenu. Že za každú, alebo tak, že mám voľno, tak chcem ísť. Hej, a že teraz požehnajte mi to všetci. No. Takých je veľa ľudí, no. Čo na záver dodať? Pozor na lavíny. Na laviny. Nie, keď chcete. A myslím si, že môžem skonštatovať po odbornej debate s meteorologom Mírom Žiakom, že tento rok bude zima. Lebo, jak sa volá, Nao sa točí v náš prospech. Nao, negatívne. A myslím, že budeme mať aj dosť zrážok, takže držme si palce, nech tá zima naozaj vyjde. Meteorológ Miro Žiak. Ďakujem za pozvanie.